Toto je môj deň ako cukrárky podnikateľky. Hneď ako sa prezlečiem, tak si ako prvé zapíšem teploty na chladničkách a mrazničkách. Popri tom, ako si vypijem kávu, tak vyberiem umývačku a schovám čistý riad z predchádzajúceho dňa. Tento deň som ako prvé začala dokončovať koláče, ktoré mali daný deň odchádzať. Najskôr som plnila tartaletky karamelom a zakiaľ mi tartaletky tuhli, tak som naplnila láskonky. Ďalej ma čakalo ušľahanie krému do veterničkov a ich následné plnenie. Tuto vidíte, ako som zdobila cheesecake, ktorý bol na narodeniny pre malého chlapca. Potom ma už čakalo obťahovanie toriet a ich následné dozdobovanie. No a potom som ďalej plnila torty, ktoré mali odísť na ďalší deň. Šichta sa mi pomaly blížila ku koncu, takže som naplnila, neviem, či druhú alebo tretiu umývačku. Poumývala som si stoly. Na konci dňa si už iba zapíšem poobedné teploty chladničiek a môžem ísť domov.